Vážené dámy, vážení páni, budem sa venovať tomu, kto z nás, alebo čo z nás využíva asi každý. Kto náhodou z vás nie je na internete, na nejakej sociálnej sieti, myslím, že Rubíková kocka bude pre neho zaujímavejšia, ale obávam sa, že nikto neodíde z tejto sály, pretože všetci sme na internete a kto tam nie je, ten proste nefunguje. Prepačte. Na úvod tri elementárne otázky, ku ktorým bude smerovať moja celá prednáška. Tri otázky pre vás, aj pre mňa. Sme dnes s bezpečnosťou v internetovom svete vysporiadaní a vyrovnaní? To je prvá otázka. Druhá. Pripravujeme pre budúcnosť súčasných, ale aj budúcich užívateľov, to znamená ešte ten kinder management, ktorý nám len vyrastá, na odpovedajúcej úrovni? A tretia otázka. V budúcnosti čo bude našim väčším problémom? Technologické rizika alebo ľudský faktor? Na tieto otázky sa pokúsim dať odpoveď v tých 18 minútach, ktoré mám k dispozícii. Len pre ilustráciu. Toto je taká stručná sumarizácia kategórie rizík, ktoré striehnú na každého, kto si sadne za počítač. Či vezmete štandardne závislosti, o ktorých sa dneska polemizuje, či je to problém, alebo to nie je problém. Ale vývoj ukazuje, že naozaj závislosti začínajú byť veľmi veľkým fenoménom, ktorý ovplyvňuje dnes vývoj rodín, vývoj osobnosti, rozpady rodín, rozpady osobnosti. Ale rád ďalších faktorov, s ktorými sa stretávame, od šírenia nevhodného obsahu, zavlečených infiltrácií vírusov rôznych typov malvéru, či internetových podvodov, šírenia netolerančných prvkov, prostriedky kyberšikanovania, kde sa nám reálna šikana zo skutočného sveta presúva do digitálneho, zneužívanie osobných údajov alebo nadväzovanie internetových známostí za rôzne. Čo je však zaujímavé, a na začiatku som naznačil, že sa budem orientovať hlavne na problematiku ľudského faktoru, je to, že na väčšinu z týchto rizík, alebo väčšina z týchto rizík je postavená na sociálnej manipulácii. Na tzv. Sociálnom hackingu, ktorý je postavený na elementárnych danostiach človeka, principiálne, a nebojím sa to povedať nahlas, je postavená na tom, čo najkrajšie z môjho pohľadu identifikoval Albert Einstein. Jeho starý známy výrok na tému ľudskej hlúposti je asi už proklamovaný nespočetne krát a patrí medzi veľmi často citované výroky a podľa mňa plne vystihuje podstatu úspechu sociálneho hackingu v internetovom svete. Pár slov o sociálnej manipulácii. Uvedomme si dve základné skutočnosti. Prvá vec, sociálna manipulácia je fenomén, ktorý tu je a má narastajúcu tendenciu. On tu nie je len v digitálnom svete. Sociálna manipulácia nás stretáva každodenne a každý z nás ju začal produkovať už v útlom detstve. Každý z vás, kto tu sedí v sále, vrátane mňa, je taký malý sociálny hacker. Začali ste to už robiť a začali sme to robiť už v plienkach. Už vtedy sme začali manipulovať svojich rodičov. Už vtedy sme začali vydierať svoje matky, keď sme chceli čokoládu úsmevom. Už vtedy sme sa učili to, čo sme si postupne preniesli do života a vypestovali do veľmi zaujímavých rovín. Ženy sú v tomto smere úspešnejšie, ich metódy sociálnej manipulácie v manželských zväzkoch sú úplne fantastické. Kto vyskúšal, vie o čom nie, kto nevyskúšal, má sa na čo tešiť. Takže tá sociálna manipulácia tu je. A druhý faktor, ktorý si musíme uskutočniť, alebo uvedomiť, je to, že dochádza k prelivu reality a matrixu toho sveta. V oblasti sociálnej manipulácie v zásade nevzniklo nič nového. Je tu od nepamäti, mení sa len jedno, mení sa médium. A tým je internet, internetová konektivita. Je ten obvyklý scenár, je obvykle postavený na tom, že internet je použitý len ako médium na komunikačné metódy. Spomeňme len niektoré, s ktorými ste sa možno mnohokrát stretli, ako je snaha o kontrolu mailového konta. Ja o chvíľu premietnem jeden prvok, ktorý bol zameraný na našich internetových providerov a bol v podstate phishingovým útokom zameraným na akúsi kontrolu vašich e-mailových kont. Kontrola bankového účtu, zistiť
parametre vášho bankového účtu pod zámienkou akejsi fiktívnej kontroly autorizovanou osobou. Ponuky rôznej práce, kúpy tovaru prostredníctvom bazárových webov, kde veľmi často uskutočňujú podvody, provokovanie za účelom stretnutia a rad ďalších. Ako vidíte, tie dva bloky sa mi spájajú v takej jednej myšlienke, že tým, že nám narastá tendencia týchto prvkov, logicky narastá aj riziková skupina. A narastať bude a súbežne s ňou bude narastať objem materiálnych a nemateriálnych škôd, ktoré budú vznikať v dôsledku nárastu počtu obetí sociálnych útokov alebo manipulačných techník. Tým gordickým uzlom stále ostane užívateľ. Dneska môžeme užívateľa kvalifikovať ako stredne zdatného používateľa užívateľského softvéru s nesprávnymi návykmi vo vzťahu k vlastným osobným údajom a k vlastnej bezpečnosti. Ja som to zhrnul do takých šiestich základných skupín. Prvá, všeobecne nízke právne povedomie. Spravte si veľmi rýchly test vo svojom okolí. V pondelok sa spýtajte svojich kolegov na základné znalosti zákonníka práce. A tam dostanete nádherný obraz o tom, v akej úrovni právneho povedomia žije tento národ, ale zase poteším vás. Nie sú na tom lepšie ani Francúzi, ktorí patria medzi národ, ktorý je považovaný v Európe za najprávne zdatnejší vo všeobecných znalostiach. Ďalej je to neznalosť základných princípov ochrany súkromia a neúcta k súkromiu iných. Ľudia dneska na sociálnych sieťach zverejňujú o sebe principiálne čokoľvek, a tá neúcta sa vám odzrkadluje v jednom nádhernom príklade. Keď chodím prednášať študentom, pýtam sa ich, vážení, kto z vás zvykne vykladať fotografie aj s komentármi svojich spolužiakov kamarátov na internet? 80% žiakov sa prihlási. Doplňujúca otázka, ktorá smeruje k tomu, že kto si vyžiadal súhlas na zverejnenie takéto fotografie od tých, ktorí sú na tej fotografii, väčšinou všetky ruky spadnú dole, maximálne ostane jedna, ktorú potom zatlačia ostatní, že to tiež nie je pravda. Absolutný pocit anonymity. Používateľ na sociálnych sieťach dneska žije vo falošnom pocite absolútnej anonymity, čo reálne vidíte na rôznych formách trolovania alebo šikanovania, ohovárania, rôznych foriem vyjadrovania svojich názorov, ktoré sú často bezbrehé, a v reálnom svete by si ich nikto nedovolil, pretože si je vedomý svojej trestnoprávnej zodpovednosti. Prehnaná dôvera v bezpečnosť. Takúsi intuitívnu bezpečnosť systému, vyhlásenia typu ja nemám antivírus, lebo ho nepotrebujem, dáta nezálohujem, lebo mne sa nič nemôže stať, ja sa môžem na sociálnych sieťach chovať akokoľvek chcem, lebo mne nikto nemôže ublížiť, môžem poskytnúť mobilné číslo svojho telefónu komukoľvek, lebo nemôže byť zneužité. Proste absolútna prehnaná dôvera. Prehnaná dôvera v obsah. Pár príkladov. Fenomén facebookovských narodenín. Možno medzi vami sedí nejaký recesista, ktorý to už vyskúšal. Skúste si zmeniť niekedy dátum svojho narodenia vo facebookovom profile. Zistíte, koľko ľudí vás má rado, lebo vám bude gratulovať, ale zároveň zistíte, koľko máte skutočných priateľov, ktorí vám zavolajú, spýtajú sa, že čo si zmenil dátum narodenia, alebo... Je to fenomén, kde ľudia... Je jeden z dôkazov toho, ako ľudia veria obsahu. Fenomén clipboardu, ktorý dokázali už mnohí pedagógovia, kde zistili, že kvantum ročníkových prác, ale nielen ročníkových prác, projektov, materiálov získaných na internete vzniká metodou CTRL, často vrátane chýb a mnohokrát rôznych deformácií, ktoré sú informačné a nie je preverovaný žiadnym spôsobom zdroj. Využívanie rizikových pracovných ponúk. Veríme tomu, čo je zverejnené na internete mnohokrát bez toho, aby sa to overovalo. A to je presne principiálny základ sociálneho hackingu. A samozrejme manipulovateľnosť. Ľudia chcú dneska ušetriť, zarobiť a podobne. A to je dôvodom, prečo podvody na internete, treba bazárové podvody alebo phishingové aktivity prostredníctvom mailu majú veľký úspech. Len pár príkladov. Sú z reálneho sveta. Toto nie sú vymyslené veci. Toto sú veci pozbierané zo skutočných prípadov. Celkom vpravo hore prípad phishingového mailu
zisťovania stavu vášho mailového konta zadaním parametrov na prihlasovanie ku kontu. Zhodou okolností smerované priamo na Google formulár, čo je jedna z efektívnych vecí využívaných. Phishingový útok s použitím informácií Daňového úradu Slovenskej republiky. Je medzi vami niekto, mne sa dosť zle vidí cez tie svetla, ale je medzi vami niekto, komu niečo hovorí tá stredná obrazovka? Zažili sme, spoznali sme, videli sme. Vírus, ktorý zablokuje notebook alebo počítač, zobrazí len túto obrazovku pod výstrahou toho, že policajný zbor identifikoval vašu aktivitu v oblasti detskej pornografie a tým pádom pre odblokovanie žiada od vás zaplatenie prostredníctvom platobnej služby. Nebudete veriť, na Slovensku je rád prípadov, kde hlavne deti vo veku 12 až 14 rokov, riešil som sám asi 3 takéto prípady, ako konzultáciu voči rodičom, kde tie deti začali riešiť banálne veci, ktoré by vás nikdy nenapadli. Napadne to len dieťa, že keď sa mu toto stalo a našiel si cez kamarátov počítač na internete, že toto sa stane obvykle pri surfovaní na pornografických stránkach, tak začal vyjednať so starými rodičmi o vianočnom darčeku finančnom, s babičkou, že za polievačku už by mohol v novembri dostať peniaze. A rad, rozbijanie prasiatok doma, len aby mohli zaplatiť a rodičia sa to nedozvedeli. Fotoalbumy sú sami o sebe. Tuto som stiahol z internetu za pár minút. Pýtam sa, čo tým sledujú mladé dámy a hlavne kam chcú dopracovať s takýmto profilom. Mnohokrát si mladí ľudia ani neuvedomujú dôsledky. Nedávno uskutočený preskum v Spojených štátoch amerických viedol k tomu, že 80% personalistov veľkých korporácií uznali, že v rámci príprav prijímacieho konania čekujú profily uchádzačov zamestnanie a vo väčšine prípadov, kde našli pochybné profily, to viedlo k odmietnutiu z tohto dôvodu. Samozrejme, hľadanie zástupných dôvodov je prirodzená vec. Nikomu nepovedali na rovinu, že za túto fotku je nám ľúto, ale jednoducho je to pochybenie. Kyberšikanovania, ktoré častokrát vedú až k úmrtiu, posledný prípad, ktorý dneska vedie k obrovskej vlne ľudí alebo rodičov na zakázanie niektorých typov sociálnych sietí priamo zákonným opatrením. Na začiatku som položil otázku, či pripravujeme dneska budúcich užívateľov správnym spôsobom a či na to máme pripravať ich preventívne. V rámci príprav na TEDx som si dovolil spraviť medzi učiteľmi, s ktorými som v styku, to znamená učiteľmi, ktorí sa venujú prevencii na území Slovenskej republiky, interný prieskum, zapojil sa do neho asi 150 pedagogov. Nemôžem tvrdiť, že je to reprezentatívny prieskum, ale vypovedá o realite a korešponduje s mojimi skúsenosťami. Spýtali sme sa ich, ako by hodnotili úroveň znalosti v problematike rizik u žiakov, pedagogov a u rodičov. Sami vidíte, že to nie je nejak valné. Pohybujeme sa niekde najmä okolo stredu. Dôležitá však bola otázka v pravom dolnom rohu. Myslíte si, že učitelia na Slovensku sú pripravení posúvať myšlienky prevencie v oblasti bezpečnosti internetu a prevencie kriminality voči študentom? Graf je vám asi zrejmý. Drvivá väčšina učiteľov hodnotí nie, ten výsek áno je veľmi malý a sú to väčšinou učitelia, ktorí majú informatické vzdelanie alebo sa tomu venujú iným spôsobom. Čo s tým ďalej? Myslím, že nie je účelom tejto konferencie filozofovať o tom, čo ďalej, ale myslím si, že priestor na ďalšie vylepšovanie v tejto oblasti je veľmi široký a je tam čo robiť. Čo nás čaká a neminie? Čo nás čaká neminie zmeny správania užívateľov. Je už badateľné teraz, ak si všímate tie moderné, modné vlny úteku veľkej skupiny užívateľov v okamihu vzniku nejakého bezpečnostného incidentu od jednej sociálnej siete k druhej. Napríklad cca pred 2 mesiacmi bolo aj médiami pitvané, že obrovský odliv užívateľov mladých, hlavne v Spojených štátoch a v amerických krajinách, došlo k odlivu z Facebooku kvôli pochybeniu v oblasti bezpečnosti. A takýchto vln sa dá očakávať viacero. Dá sa očakávať, že zmeny správania používateľov, ktoré sú badateľné už teraz, budú mať akýsi dominujúci efekt, budú vyvolávať hlavne tlak
budú vznikať súdne procesy proti poskytovateľom Facebooku. Zatiaľ prebiehal jeden veľký, dokonca pod záštitou Írskeho úradu pre ochranu osobných údajov, ktorý ako dopadne je zvedavá celá komunita odborníkov v oblasti bezpečnosti. Bude badateľné diplomatickejšie správanie poskytovateľov služieb sociálnych sietí, ak si spomeniete teda na vývoj Facebooku, alebo ktorejkoľvek sociálnej siete. Arogancia v oblasti odmietania súčinnosti pri obhajovaní osobnostných práv užívateľov má zrazu úplne iný efekt. Zrazu počúvajú na to, že keď niekto má právo na to, aby bol jeho profil zlikvidovaný, tak oni nemôžu rozhodovať za užívateľa. Keď ja to proste chcem dosiahnuť a sú na to dôvody, mám priestor. Čo nás čaká, je nutná a rýchla flexibilnejšia reakcia legislatívy na nové fenomény. Čo nás určite bude čakať, je nárast počtu súdnych sporov, a či v občianskoprávnom konaní, alebo v trestnoprávnom konaní, ale hlavne budú vznikať zvýšené tlaky na požiadavky koncepčného vzdelávania používateľov. Tak ako sme za predošlé časové obdobie zdolávali zvyšovanie tej základnej edukačnej úrovne na používateľskej úrovni, bude sa musieť ten level posúvať ďalej, aby sa bežný užívateľ dozvedal aj o svojich povinnostiach a právach v oblasti ochrany vlastných údajov, ochrany vlastnej osobnosti a samozrejme zachovania istých bezpečnostných atribútov fungovania na digitálnej sieti. Tento slajd som dal na začiatok. Položil som tri základné otázky. Pokúsil som sa na ne nejakým spôsobom odpovedať a teraz to zhrniem. Sme vysporiadaní s bezpečnosťou na internete? Ja tvrdím, že nie. Pripravujeme budúcich a súčasných užívateľov na odpovedajúcej úrovni? Pokúsil som sa naznačiť, nemáme koncepciu, nemáme pripravených vzdelávačov, nemáme content. Zle. A budú potenciálnym alebo narastajúcim problémom technologické rizika alebo ľudský faktor? Určite dominovať bude problém s ľudským faktorom. Pretože technologické rizika sú riešiteľné technologickými protiopatreniami, ale ten ľudský faktor ostane stále tým najslabším článkom celej reťaze. Ďakujem vám za pozornosť. Úplne na záver. Keďže sme identifikovali za roky činnosti, ktoré pôsobíme v oblasti prevence s niekoľkými mojimi kolegami, veľké vákuum v poskytovaní kontentu pre ľudí, ktorí na školách, ale aj v inštitúciách majú tendenciu šíriť myšlienku prevencie informačnej kriminality, zriadili sme portál preventista.sk, ktorý žije k dnešnému dňu presne mesiac a dva dni. Až je záujem, pozrite sa naň. A kto sa z vás zaoberá bezpečnosťou a prevenciou kriminality a mal by chuť podeliť sa o názory s iným publikom, ktoré tam prichádza, veľmi radi ho príjmeme v našich radoch a poskytneme mu priestor na odpublikovanie jeho názorov. A to je naozaj všetko. Ďakujem.